Nebolo by na tom nič zlé, keby si nemanipulovala a nezneužívala všetkých chlapov vo svojom okolí. Moja nová asistentka a hovorkyňa. Karin. To je moja žena. Kučerová. Teší ma. Chcem sa s tebou pomeriť. To, čo sa medzi nami pokašľalo, sa už nedá urovnať. Nedokážem ti to odpustiť. Sám som bol z toho pav, čo sa s nej vykľulo. A toto aj poznám ju? Dáš mi číslo? Ty prasa. Nemohla by si mu dať aspoň šancu? Tomu príšernému, chlapatému človeku nikdy. Prepačte, dám o tom radšej hlasovať. Kto je proti? Nemusel si ma lákať na to, že je tu nejaký pacient. Mohol si prosto povedať, že ma chceš vidieť. A naštve sa, keď je to celé inak. Ako to vyznelo? Tak teraz by som vašu pomoc veľmi potreboval. Lenže, synak, vieš, ja som si to ako si rozmyslel. Však neviem sa nájsť. Myslel som, že si v Prahe. Čo tu robíš? To je hada moja vec, nie? Ja sa tiež nepýtam, čo tu robíš ty. Mňa len udivuje, že poznáš pána Petranského. Pýtal si sa ale na niečo úplne iné, nie? Pardon. Hovorili sme o záležitosti môjho otca. Presne. Chce očistiť meno svojho otca, ale to bude asi veľmi ťažké. Dosť ťažké. Niečo som o tom prípade počula. Ja som sa vás nepýtal na názor. Minule ste mi slúbili pomoc. Áno, slúbil, lenže som si to, ako som ti povedal, rozmyslel. Pretože sú ľudia, ktorí si pomoc vôbec nezaslúžia. Čakal by som, že kresťan a demokrat ako vy pomáha bez rozdielu. A ja by som zase čakal, že po všetkých tých roznerovských prúseroch budeš čušať a nie provokovať. Aha. Asi máte viac informácií ako ja. Prečo mi nepoviete viac? Lebo s tvojou rodinou nechcem mať nič spoločné. Pozrite, my predsa medzi sebou nemáme nejaký problém. Nie, nemáme. Ale mne stačí, ako chrapúnsky si sa rozišiel tuto so slečnou Karin. Tak existuje pohľad aj druhej strany, ale niečo mi hovorí, že nebol by pre vás atraktívny. Máš pravdu. Tebe neverím ani tvoj nos medzi očami. No tak v tom prípade sa spýtam Karin, ako to, že viete o našom rozchode. Pán Petranský mi pomohol, keď si ma odkopol. No takže predsa pomáhate. Asi si mala viac šťastia ako ja. Ponúkol mi prácu a ja som ju prijala. A čo je to za prácu? Teda, ak to nie je tajomstvo. Slečná Karin je moja osobná asistentka v predvolebnej kampanii. Máš ešte nejaké otázky? Čo? Slávo, ty si čo stváral pre Boha? Zrúbal sa ako činka a potom vyvádzal. Teba sa nepýtam. Slávo, čo sa stalo? Spadol si? Niekto ťa zbil? Dajte mi pokoj, jeden aj druhá. No počkaj, povedz mi, kde ťa to boli? Nikde. Jo, všade. No, tak počkaj, veď môžeš mať niečo zlomené, alebo vnútorné Ale krvácanie. figu borovú som v pohode. Jasné, môžeš zrúbať drevo, čo? No nič, koniec randy, poď, ideme k doktorovi. Nie, ani sa odtiaľ to nepohrem. Ja si potom nebudem trieskať hlavu, že som ťa poslúchla. No tak 100-krát som spadol a 100-krát som sa opil. To som ešte dobre dopadol. No len aby. To je vždy takáto príjemná. Ako med. Na chleba ju môžeš natierať. Aby si sa nedosmial. No, dobre, tak aby si mala dušu na mieste a čisté svedomie, tak mi to môžeš niečím vyčistiť. Ale ja tu za sebou nemám veci. Čo? Tak to chápem. Ty si prišla za iným pacientom, čo? To boli. Ako si dovoluješ odtiahnuť ma zo stretnutia? Dáš mi ešte minútu svojho času? Prosím. Myslím, že mám na to právo. Škoda, že si nebol taký slušný aj vtedy, keď si ma vyhadzoval na ulicu jak takú špinavú handru. Ty vieš veľmi dobre, ako to bolo. Čo máš s tým človekom? Nemám ti čo vysvetľovať. Stačí mi jedna veta. Ale ak je to ťah voči Nine, tak urobím všetko, aby som ťa zastavil. No, to je také romantické. Za mňa si nikdy tak nebojoval. Už som ti povedala, že pre pána Petranského pracujem. To je v poriadku, len je to veľmi čudné spojenie. Prečo práve on? No tak teraz si moc vyberať nemôžem.
To je mi ľúto. Ale nejak ti neverím. Vieš čo, myslí si, čo chceš. Mám povinnosť. Nehraj mi tu divadlo. A daj mi ešte minútu svojho vzácneho času. Dobre, tak sa dohodnime. Ja nechám na pokoji tú tvoju hus, ale ty o mne necekneš v dedine ani slovo, rozumieš? Nevidím dôvod, prečo by som mal o tebe vôbec niečo hovoriť. Pretože by to mohlo pokaziť Petránskeho kampaň a to ja nedovolím. Ja nie som pomstychtivý. Ani klebetný typ. A niekto z mojej rodiny, to by si mohla vedieť. A tým si práve nie som istá. Takže? Dohoda platí. Dobre. Veľa šťastia. Tu sa nedá pracovať. Stále nás niekto vyrušuje. Čo keby sme išli ku mne domov? A čo na to tvoja žena? Nevolám ťa do postele, ale pracovať. No, Dobre, keď pracovať, tak pracovať. poďme. Dovidenia. Dovidenia. Na čo je dobrý tento cirkus? Spomenieš si na to, keď pôjdeš na budúce piť? No, trošku to zaštípe. No, toto ma nezastaví. Jau. Au. Trochu citu. Kamarát, ešte sa ťa ani nedotkla. A ty sa neozývaj, pekne ste to na mňa našili. Zatni zuby, hrdina. Už nám konečne vyklopíš, čo si vyvádzal? Povedal som vám, že nič zvláštne. Takéto veci sa mi stávajú. Hej? Bežne ťa zoškrabujú polomrtvého schodníka? No. Musíš žiť veľmi intenzívny život. Jo. Tak nerobte z toho žiadnu tragédiu, nie? No. Len mi zazraz v živote niečo nevyšlo. Hotovo. Ďakujem. Už ti to nechcem ani vidieť. Máš to u mňa. Ale ešte jednu protitetanovku znesieš? Čo? Počúvajte, môžeme sa dohodnúť, že táto vec zostane medzi nami? A prečo? Nemali by to vedieť aspoň tvoje sestry? Že ti je na hovno, že máš problémy, že možno potrebuješ ich pomoc? Nemalo by to žiadny zmysel. Tebe by sa páčilo, keby ťa oni klamali? Neviem, či moja rodina chce zistiť, že sa ožieram a musel som sa nasťahovať k Igorovi. Toto je prvý a posledný krát, čo kvôli tebe zatlkam. Prosím ťa, opatrne. Nechceš mu odpustiť aj tú injekciu? No, jedine, že by som ju pichla tebe. Som veľmi rád, že ste prišli. Už len váš otec mi tu chýba. Dúfam, že raz sem prídeme spolu. Nič si neželám viac. Zatiaľ je to len zbožné želanie. Rozišli sme sa v ďalšej kľúčovej veci. Je mi to naozaj ľúto. Keby súhlasil s tým predajom vín, tak nás by to zachránilo. Neskúsite mu to vysvetliť. Keď ja nemám prečo, ja s ním súhlasím. No tak toto mi vysvetlí. Ako sa môže niekto tak zaťať? Predal by si niečo, s čím nie si 100% spokojný? Ak sa to dá piť, ľudia to chcú, zaplatí mi to dlhy, prečo nie? Lenže nič z toho môjho otca nezaujíma. A ani mňa. Vy to asi nechápete, ale my sa tomu hroznu venujeme celý rok. Poznám každý strapec hrozna. Prečo by sme ho mali predávať, keď nedosiahol svoj najlepší moment? Lenže zo zásad sa nenajete. Nie je to trochu detinské? Radšej budem detinská, ako by som išla sama proti sebe. Je to vec presvedčenia a ja to rešpektujem. Ale je tu ešte aj ekonomické hľadisko. Môžem vám do toho vstúpiť? Nina sem neprišla na obchodnú poradu. Ja už aj tak vlastne pôjdem. Nina, Počkaj, kam chceš ešte som ísť? ti ani nič neponúkla. Nie, ďakujem. Naozaj musím ísť za svojim detinským otcom. Ale Nina, prestaň, vieš veľmi dobre, ako som to myslel. Nechcel som vás uraziť, ale ako aj ty, a ja mám na vec svoj názor. Fajn. Môžem ťa aspoň odprevadiť? Domov trafím. Dovidenia. Dovidenia. Nestačia rozvadení otcovia? Musíme do toho zaťahovať aj deti? Nútite ma predať víno, za ktorým si nestojím. Chcete, aby som degradoval sám seba. Vidíte len negatívnu stránku veci. Môžem vám vysvetliť tie pozitívne? Potápate silnú značku. Čo je na tom pozitívneho? Nie česť a dobré meno dôležitejšie ako rýchly výnos?
Kde sa vo vás odrazu berie pátos, to nechápem. Ja vás nespoznávam. Keď nemáte argumenty, tak začnete útočiť. To je typické. Prosím vás, môžeme zabudnúť na emócie a začať sa baviť vecne. Dobrý deň. Dobrý. Dobrý. Ahoj. Tu na pán Rozner si nedá pokoja, prišiel nás znova dourážať. Ďalšia invektíva. Pán Rozner je na odchode však. Ocko, mohla by som povedať niečo aj ja. No, samozrejme. Myslím, že by si to ešte mal rozmyslieť. Nie je to až taký nezmysel. Takže už očkujete aj moju dcéru. Kedy ste ju stihli ukecať? Dovolte, nezdá sa vám to trošku paranoidné? Nikto ma neukecával, je to môj vlastný názor. A to ste ho zmenili len tak, odrazu? Môžem dokončiť? Riesling a Rolandské nám tento rok nevyšli. Majú nízky cukor. Nebol by si s nimi spokojný možno ani o pol roka. Ak ich predáme teraz, bude to v podstate len dobré. Presne, to sa vám snažím celý čas vysvetliť. No, zrejme si ale neuvedomujete, že toto nekvalitné víno môže položiť celú firmu. Kto si to vezme na zodpovednosť? To isté sa pýtam ja. Naše názory odmietate, ale sami neponúkate nič. Zatiaľ, čo vy len zastrašujete, my sme celú situáciu konzultovali. Gerardom Simonetom. No, vinára a obchodníka tejto úrovne vám zrejme nemusím predstavovať. Prečo si mi to nepovedal? Nebol čas. Podstatné je, že nám poradili jedno riešenie. No, čo je, Igor? Slavo odpadol? Ale Slavo má ležať v posteli, nie korzovať sa po podniku. A však nekričím. Dobre, skoncentrujme sa. Aký má puls? Akože nevieš. Dýcha? Dobre, idem tam. Nič s ním nerob, zavolaj záchranku, dobre? A kde ste? V pivnici? Idem, čau. Takže pán Simonet radí počkať a víno dať na trh o pol roka. Vidí to presne ako my. A kým budú vína podľa vašich predstav, vezmeme si úver. No, je to riešenie adekvátne vzniknutej situácii. Takže pán Simonet je buď to humorista, alebo blázon. Prosím vás, uvedomujete si, koho urážate? Pri všetkej úcte jeho návrh je hlúpy a likvidačný. Otec, ty si chceš požičiavať ďalšie peniaze? Tak v mojej situácii nemám na výber. Pri súčasnej zadlženosti nám nikto nepožičia. Ak vy aj áno, ja sa pod to nepodpíšem. Áno, to sa dalo čakať. Ďalšie zadlžovanie sa je expresná cesta do pekla. Ak sa vo firme necítite komfortne, nikto vás predsa nedrží. Úprimne? Od krízovej manažérky som skôr čakal činy, nie tieto prázdne reči. Vaše dojmy pre mňa nie sú podstatné. Zodpovedám sa firme, nie vám. Tak takto si ja konštruktívnu debatu nepredstavujem. Ďakujem za váš čas. Dovidenia. Dovidenia. Igor, Slavo, kde ste? Tu som. Presne o minútu 12. Pacient je v kritickom stave. Že sa mi to iba sníva. Toto je čo, ty kokos? No, naozaj som netušil, že je o mňa až taký veľký záujem. Vy potrebujete moju pomoc, pane? Nie, nepotrebujeme, choď preč, nepozeraj sa. Mohla by si mi povedať, prečo je tu on? Pretože si mi volal, že Slavo je na umretie. Dobre, a ako by som ťa asi sem dostal? Tak vždy hovoríš pravdu, kto sa v tebe má vyznať. Ty kokos, veď to by pochopilo aj malé decko. Toto by vymyslel iba Magor. Aj táto prechádzka mi teda prospela. Na tento výjazd v živote nezabudnem. Nič si nevidel, dobre, nikomu ani slovo. Kto by mi uveril? Ale nechám vás o samote. No, veľmi vtipné, doktorko. Ha. Mohol by si prosím ťa obliecť gate? Mohla by si prosím ťa prestať kotkodákať? Deckám by sme mohli dať žuvačky a balóny. Čo povieš? Dobrý nápad. Mám známeho. Vo veľkosklade urobí mi dobrú cenu. No, skvelé, takže to by sme mali. A dospelým dáme čo? Pero. S mojím menom, aby vedeli, koho majú voliť. Ale prosím ťa. Pero hneď každý stratí. Mne by sa páčilo mať tričko s tvojim menom a fotkou. A ty si sa úplne zbláznila? Čo som ja, nejaký cirkusant? Ja som vážený občan a hlavne seriózny politik. Ale prečo budeš originálny? A takto si ťa každý najlepšie zapamätá. Počuj, ale toto nie je až taký najhorší nápad. Že by sme zaplatili nejakých brigádníkov, ktorí by chodili takto po meste a na tričku by som
bol ja akože môj portrét, hej? No. Takže vlastne by som bol voličom stále na očiach. A toto nie je zlé. Predstav si, že ťa ženské budú nosiť na prsiach. Wow. Počúvaj, toto by sme si mohli ale skúsiť ešte dnes a naživo. Môžeš na chvíľu, mám jednu prosbu. Áno, áno. Čo potrebuješ? Radšej by som to riešila medzi 4 očami. Najprv mi povedz, o čo ide a ja potom uvidím. Čo? Nie, neskoro chcem si ísť ľahnuť. Tak ak je to všetko, tak si chod láhnuť, prosím ťa, nie? Nie, to nie je všetko. A o čo ide? Dnes mám toho naozaj dosť. Stačila by mi polhodinka. Vieš čo, ja zaveziem Karin domov a o hodinu som späť, dobre? Tak o čo ide? Dozvieš sa. Takže budeš taký láskavý a prídeš? Dobre, tak ma počkaj. Ďakujem. Dobrú noc, slečná. Dobrú noc. Takúto hanbu som v živote nezažila. Myslíš, že tým, že to budeš opakovať, sa niečo zmení? Martin je moja rodina, môj šéf. Teraz ako s ním budem fungovať? Ale nahý som tu bol ja, vieš? Dochádza ti vôbec, čo sa stalo? Ja si myslím, že Martin už niekoľko tých naháčov vo svojom živote videl, nie? Prestaň, vôbec to nie je vtipné. Ale ja som úplne vážny. Ty si celý čas úplný magor. Čo ja som myslel, že to oceníš ako originálne rande. Musím to ísť predýchať. Nie, kľudne mi nakladaj ďalej, ale prosím ťa, neodchádzaj. Vieš, koľko mi to dalo práce? Nepáči sa ti to? To som nepovedala, ale ten šok prebil všetko ostatné. Dorotka, mohla by si to, prosím ťa, aspoň pochopiť. Trošku. Prečo si ma sem zavolal? Pretože mi s tebou bolo super. A tebe bolo ako? Mohla by si sa aspoň trochu uvoľniť? Ja myslím, že radšej pôjdem. Ostaň. Ty si ešte tu? Ahoj. Ahoj. Bože, to bol dlhý deň, ale... Plodný? Sadneš si, prosím? Čo to vlastne chceš riešiť? Tváriš sa ako na pohrebe. Čo ti je? Nemám veľa dôvodov vyskakovať. A ja mám? Vieš, koľko mám roboty? Všetko je iba na mne. Nemyslím prácu. Hovorím o svojom živote, aj keď neviem, či sa to dá nazvať životom. Je síce pravda, že na veľa vecí som si už zvykla. Prosím ťa, na čo sa chceš sťažovať? Máš všetko, čo potrebuješ. Čo by iné ženy za to dali? Necháš ma dohovoriť? Nemám o tebe žiadne ilúzie. Viem si predstaviť, čo všetko znamenajú tie tvoje výlety do Budapešti. Beriem ti košele, mám prehľad. Som ochotná tie tvoje dámy tolerovať. A stretávať ich doma v obývačke, to už je príliš, nemyslíš? Ale prosím ťa, prestaň. Karin nie je žiadna takáto dáma. Je to moja nová asistentka a hovorkyňa. Dobre, ale keď chceš, môžeme sa stretávať aj niekde inde, aby neboli väčší, to je fakt. Nepochopil si ma. Mňa nezaujímajú reči. Ponižuje ma, keď si domov vodíš milenky. Prosím ťa, za to, že je mladá a pekná, nemusí byť ešte moja milenka, nie? Áno, áno. Máš pravdu. Ja som zabudla, že je to tvoja asistentka. Viem si predstaviť, pri čom všetkom ti asistuje. Prosím, nebuď nechutná, dobre? Nemáš predsa žiadne dôkazy, tak čo? Obidvaja vieme, aká je pravda. Skús sa nad tým zamyslieť. Asi si už na to zabudol. Lenže aj ja som človek.
Nelezie ti to víno už náhodou na mozog, Zlatko? Práve naopak, začína mu prichádzať na chuť. No čo, tak spúšť. Máme dôvod na prípitok? No, tak stačilo mi pár dní a už všetci po sebe štekajú. No prosím. Privítal by som nejaké šťavnaté detaily. Mladý Rozner sa rozhodol, že predá nedorobené víno. Je to totiž to ich jediné riešenie. Ako zariadiš, aby sa to nezrealizovalo? Presvedčila som Ivana, že ich to privedie do záhuby. No, to sa hneď lepšie počúva. Nepotešíš ma ešte trochu? A navrhla som mu riešenie, ktoré ho tam určite dostane. Dojímavé. Až mi je toho starého chudáka úprimne ľúto. On by mi uveril snáď aj to, že sa slnko točí okolo zeme. Výborne. Takže dôvod máme. Na zdravie. Na zdravie. Všetko ide podľa plánu. Len tá najmladšia Dolinská nám to môže skomplikovať. To malá žaba chce ma pobaviť. Je síce mladá, ale strčí do vrecka celú rodinu. Provokuje, čo? Soplány v jej veku to robia. Šani, ona je úplne iná. Rozmýšľa, má svoj názor a ničoho sa nebojí. Presne ako ja v jej veku. Aj. A máme tu maličký problém. Ingridka nám žiarli na jej mladosť. No, tvoja obmedzenosť bude problém. Je to Ivanov miláčik a opakujem ti, že nám to môže skomplikovať. Áno. No čo, naštuduješ si, čo letí medzi mladými a spracuješ ho? No to áno, ale nebude to hneď. Mám na starosti ešte jej ocka. A to mi pripomína, počúvaj. Nechceš mi predviesť, ako na starého pôjdeš najbližšie? Mám to chápať tak, že chceš byť môj odborný konzultant? Presne. A môžeme prejsť rovno k praktickým cvičeniam. To je hrozné. Ivana ten hnev úplne zaslepil. Veľmi mierne povedané. Podľa mňa sa totálne zbláznil. Aký je ďalší krok? Dať od toho ruky preč. To počujem dobre. Ty to chceš vzdať? S Dolinským nepohneme. A ja sa nemienim prizerať, ako likviduje firmu. Tých partnerov sme na to hlasovanie nemali pozývať. To nebol dobrý krok. Ten nám nevyšiel. Ale ako väčšinoví majiteľia už sa nikoho nemusíme pýtať na súhlas, jasné? Ty mi radíš ísť proti Dolinskému? Ja ti radím, aby si rázne odmietol jeho zlý návrh. Z tohto nevzíde nič dobré, iba ďalšie hádky a problémy. To nechám náš podnik zrujnovať. Dolinský nás bude bojkotovať. Vieš čo? My predáme to víno bez jeho vedomia. Ty si uvedomuješ, čo mi práve navrhuješ? Veľmi dobre si to uvedomujem. Je to jediný správny krok. Celý život si nás učil hovoriť pravdu. Vieš, synak, život je niekedy aj o kritických chvíľach. A na tie chvíle musíme nájsť vždy kritické riešenia. Dobrú noc. Oci? Prosím. Vieš veľmi dobre, ako je Dolinský citlivý na klamstvo. Zvlášť po tom, čo sa medzi vami stalo. Priateľstvo medzi mnou a Ivanom sa asi nedá obnoviť. Ale to, čo urobil dobre, to musíme my dvaja zachrániť. Pán Oravec! Halo? No, vypadni. Budíček! Je. Dobré ráno. Dobré ráno, šéfko. To je všetko, čo mi k tomu poviete? Podľa vás to potrebuje nejaký komentár? Vy máte veľké šťastie, že ja neviem čo skôr a niečo od vás potrebujem. Ale ja som robil nadčasy a zaspal som tu. Ja len dúfam, že tieto nadčasy nebudete chcieť preplatiť. No tak ja dúfam, že sa nejako dohodne. Nechajme to tak, dobre. Potrebujem, aby ste
vypratali celý areál, budeme dezinfikovať. Čože tak zrazu? A včera sa o tom nevedelo? Toto nie je váš problém, vy to len dáte vedieť robotníkom a dohliadnete na to, aby to bolo čo najskôr. Dobre, rozumiem, ja to hneď zariadím. A na obed nech tu nie je ani noha, dobre? Môžem sa na vás spoľahnúť? Na mňa vždy, šéfko. No, tak zatiaľ. A tá odstávka platí aj pre vás. Dobré ráno, Dorka. Dobré ráno. Včera som sa mýlila. Toto bol najväčší trapas môjho života. Bol si včera večer ešte u nimi? Hej, bol. Ale nedostal som sa už dnu. No čo je? Posekali ste sa? Tu ste vo všetkom taký frišký. Babka, ty si nerozmýšľala niekedy nad vlastnou talk show? Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Martin, ako to vyzerá s Ninou? Babky sa spýtaj, pobavíš sa. Nie, vážne, ten včerajšok ma trochu mrzí, tak chcel by som si to nejako udobriť. To je pre teba. No čo pozeráš? To tak. Nevidíš, aký sme všetci zvedaví? Jednodňový pobyt do wellness? No, mali sme ísť s maminou, ale ja si myslím, že deti si to užijú lepšie ako my. Čo povieš? Áno, určite. Aspoň si tam všetko vysvetlíte. No. Čo, aké vysvetľovanie? Ja som čítala, že sex v saune je vraj zdraviu veľmi prospešný. Teda, babka, ty sa od rána prekonávaš. No tak čo Babi, povieš? ja ti už nekúpim žiadny babský časopis. Išli by ste? No dobre, ale nástup je už dnes popoludní a dovtedy Ninu nespracujem. Ja som sa zaprisahal, že s Vierkou do kúpeľov už nevkročí. Áno, Nikdy. áno, Martinko, to mi nemôžeš urobiť, pretože ja si ten horor z Luhačovic už nechcem zopakovať. No. Rozumieš, ona bude stať pri bazéne so stopkami v ruke a po 15 sekundách nebolo bude 15, hnať von. nebolo 15. No, hádam, to len nenecháme prepadnúť. Lebo ja si kúpim sexy plavky a pôjdem ta ja. Martin, prosím ťa, v mene rodiny, toto by si, hádam, neriskoval. Nie. Dobre, pre pokoj v rodine sa pokúsim Ninu nejako obmekčiť. Situácia je vážna, stále však chceme podniku pomôcť. To, čo chystáme, nie je síce veľmi podľa pravidiel, ale iné riešenie neexistuje. A čo my s tým máme? Vás dvoch som si dal zavolať zámerne, aj keď práve vám sa dá všeličo vytknúť. Každopádne môžem vám dôverovať, teda dúfam, že môžem. Ďakujem. Potrebujem od vás, aby ste so mnou v tejto veci spolupracovali. Hlavne potrebujem diskrétnosť. Prepáčte. Prišla som o niečo zásadné? Nie, práve sme rozoberali dezinfekciu podniku. A prečo o ničom neviem? Po obede dezinfikujeme, máte to z prvej ruky. A kvôli dezinfekcii ste žiadali kolegov o diskrétnosť? No presne tak. Musí to prebehnúť rýchlo, hladko a hlavne čisto. Ďakujem, rozumieme si. Čau. Dovidenia. Dovidenia. Takže dezinfekcia len tak bez predošlého oznámenia. Bežná údržba podniku. Ja neviem, prečo vás to tak vykolejilo. Lebo v tejto situácii každý výdaj najvyššie je pre nás luxusom. Malo sa to urobiť už dávno. Ja nebudem riskovať pokutu. Tak prečo ste neinformovali manažment? Dozvedeli ste sa to práve včas. Ak dovolíte, mám ešte prácu. Chcem, aby si počula moju verziu, kým sa začne klebetiť. No tak už mi to vyklop, dokedy mám ešte čakať. Asi sa dopočuješ o tom, že Martin načapal Igora nahého v pivnici a potom nás oboch Peter našiel... Prosím, nahých? Nie oblečených. Ale všetko je to pravda. Aký bol? Teda nechcem vedieť detaily, ale bolo ti s ním dobre? Vieš čo, my sme sa len rozprávali. A Igor ma chytil za ruku. To je všetko. To je úžasné. Bože, úplne ma to dojalo. No, aj mňa. Také niečo som nečakala. Dobré ráno. Čau. Ahoj, Nina. Ahoj. Ale Dorka, ja som počul o tvojom adrenalinovom budičku. No, hej. Ani som si nestihla ešte dať kávu. Tak idem si jednu zobrať.
Ja vlastne musím ísť. Nina, počkaj. Otec nám daroval wellness pobyt na dnes a treba sa rýchlo rozhodnúť. Otec je zlatý, ale ja mám prácu. Ty nevieš o odstávke? Od obeda tu nesmie zostať ani noha, idú dezinfikovať celý podnik. O ničom neviem, ale mojej práce sa to netýka. To vyzerá, že máme prvú hádku za sebou. Stihli sme to rekordne rýchlo. A vieš čo, a mne sa s nikým tak dobre nehádal. No, ale mne sa to moc nepáčilo. Najradšej by som to vymazala z hlavy. Nemali by sme sa správať ako naši rodičia. Mali by sme im ukázať, ako sa dá udobrovať. Zdravím. Dovolíte otázočku? Môžem to najprv dokončiť? Nezdržím vás dlho. A mňa zas sprdnú, že sa flákam. O niečo som vás žiadala. Môžete mi zopakovať, čo ste preberali s pánom Roznerom? Bude tu nejaká dezinfekcia. Mám pocit, že sme si nerozumeli. Skúste ešte raz. Ale vidíte, že som sprostý. Musíte sa spýtať šéfa. Verím, že aj vy dokážete odpovedať na jednoduchú otázku. Ak by som mal chuť. Tak fajn, počkáme, kým ju dostanete. Je to prísne tajné. Vie o tom len zo pár ľudí. Nemám problém s udržaním tajomstva. A čo, ak ma vykopnú? No, ak to nevyklopíte, tak zariadím, že poletíte ešte dnes. No, dobre. Firma sa bude prerábať. Nakúpia sa tyče a bude tu najväčší striptíz v okolí. Nepýtala som sa na vaše erotické fantázie. No, keď už sme na dne, nech je aspoň zábava, nie? Aby vás tá zábava neprešla. Zdravím, Rozner. Prajem pekný deň. Volám len, že či už ste na ceste. Výborne. To rád počujem. Tu je všetko pripravené, podnik bude po obede prázdny, takže vás čakáme. Zatiaľ. A naschle. Zdravím, Ildiko. Ako sa máte? Dobrý. Dnes neviem, čo skôr. No ale jednu kávičku stihnete, nie? Už som mala. Ale vám hneď spravím. Nie, nechajte tak. Dáme si spolu na budúce. Tak mi aspoň povedzte, ako sa má mala. Poslúcha? Chvála Bohu, áno. Včera sme sa boli dať strihať. Ešte? Pozrite. Bože, tá je zlatá. Parádnica. Musíte byť šťastná, mamina. Aj vy by ste boli. Keď ona je úplné zlatíčko. Nechcem vám kaziť radosť, ale viete, že s vami hovorím vždy na rovinu. Niečo sa stalo? V podniku sa dejú čudné veci. Zase sa bude prepúšťať? No tak to závisí od rozhodnutia pána Roznera. On povedal, že sa o miesta báť nemusíme. Viem, že s vami hovoril. A viem aj, že o tom máte mlčať. Ildy, pán Rozner má s firmou veľmi nebezpečné plány. Ja som si myslela, že nám chce všetkým pomôcť. Tak to tvrdí vám. V skutočnosti ju chce potopiť. Prečo by nás klamal? No, keby mal čisté úmysly, myslíte, že by mi tajil, o čom s vami hovoril? Ja neviem. Ja tomu asi už nerozumiem. Pozrite sa, ak sa dozviem, o čom s vami pán Rozner hovoril, tak môžeme firmu zachrániť. Ale ja som mu sľúbila, že to nikomu nepoviem. Prečo myslíte len na seba? A čo vaši kolegovia a vaša dcérka? Chcete prísť o prácu a aj o ňu? Nie, určite nie. Dobre. Tak mi pomôžte.
Karinka, vyhlasujem pauzu na občerstvenie. Ahoj. Ahoj. S krásnymi rukavicami. Nádherné. Zatiaľ som si všimol. Ale nie. No tak. Moje obľúbené. Máš u mňa malé, veľké plus. A to nie je všetko. Ešte stále je v hre luxusný wellness pobyt. Výrivky, masáže, šampanské. Obchodnícka krv sa v tebe nezaprie. Tak to teda nie. Keď si predstavím nás dvoch v saune, tak ja neviem, ja som ti z toho taký nejaký... Ja si vážim tvoju snahu, ale ja som práve začala proces na víne. To poriešime. Čo treba k takému procesu? No, v podstate elektrickú energiu. Elektrina ide sa, má proces spustený. Ďalej, prečo by si nemohla ísť oddychnúť? Pretože to nie je len tak. Zatiaľ, čo ty myslíš na saunu, ja rozmýšľam, čo poviem otcovi. A to nie je problém, ale výzva. Vymyslieť ďalšiu nejakú výhovorku. A sauna za to nestojí. A výrivky. A masáže. A šampanské. Si hrozný. No. Dobre. A čo Nina, zasa nám dá košom? Tak asi má nejaký atraktívnejší program. Aj, v poslednom čase sem chodí iba prespávať. No aj, tak je tu častejší ako ty. Detko, ty si hotový špión. No, až na to, že všetko, čo vypátram, zabudnem. No neviem, či aj to náhodou nie je súčasť tvojej stratégie. Ale no... Niekoho čakáte? Vybavím to. No ale keby si potreboval kryť chrbát pred dievčatami, tak mi povedz, dobre? Snad neurobíš zo mňa puberťáka. Ale no. Ingrid. Dobrý deň. Vlastne dobrú chuť. Prepačte, nechcela som rušiť. Aké rušenie? Vítaj. Ty nevieš, čo sa patrí Áno, barátom? zoznam sa. Toto je môj svokor, toto je moja priateľka. Teší ma Ingrid Horská. No, teší ma. Nič mi nebolo, ale už mi je lepšie. Kasanem. Ivan mi o vás veľa hovoril. Ale o tom sa môžeme porozprávať, hádam, aj pri stole. Dúfam, že sa s nami naješ. Prišla som len Ivana niekam vytiahnuť, keďže ma z práce vyhnala dezinfekcia. Aká dezinfekcia? A nevieš, že pán Rozner dal spontánne vyčistiť podnik? No, niekto mi nič nedal vedieť. No, tak to je neuveriteľné. Kde má mobil? Ocko, pokoj. Inge, nevieš, čo sa stalo? Vraj nám hrozia sankcie od hygienikov. Ale veď dezinfikujeme podľa noriem. A čo je toto za provokácia? Ja som si istá, že sa to nejako vysvetlí. A ja som si zase istý, že nám chladne obed. Prepáčte, no budem tam musieť ísť, zistiť, čo sa stalo. Nemôžeme sa najskôr najesť? No, ale kto by myslel na jedlo, keď ho volá na špacierku takáto slečna? Ja by som sa nenechal núkať. Tak dobre, ak mi sľúbiš, že sa nepôjdeš do podniku rozčuľovať, tak ti ten obed odpustím. Ďakujem. Ďakujem a vy. Ďakujem a dovidenia. No, pa. No, som rád, že si ma vytiahla von. Aj mne to dobre padlo. Úplne som zavodla. Aké príjemné je oddychovať. A prekonali sme rekord, ani raz nepadlo slovo práca. Tak v tom prípade si budeme musieť naordinovať prechádzky častejšie. Teším sa. No, tak ťa nechám. Určite chceš mať aj chvíľu pre seba. Ale nie. Rada budem s tebou, Ivan. Nesľubovali sme si náhodou filmový maratón? Na čo máš chuť? Je tu dráma, historický film, láska, romantický. Dávaš mi zodpovednú úlohu, čo keď vyberiem zlé. Tak potom to nechajme na neskôr. A môžeme sa venovať niečomu príjemnejšiemu.
môžeme skúsiť ten film. Nechcela som sa ťa dotknúť, prepáč. Nie, ty prepáč. Prepáč. Ak ti to bolo nepríjemné, tak sa nemusíš ospravedlňovať. Nie, práve naopak, veď vidíš, že som celý do teba zbláznený. Vieš, je to možno trápne, ale necítim sa pripravený, najmä pri tebe. Ivan, ale my predsa nejdeme súťažiť. Mal som dlhú pauzu. Nechcel by som ťa sklamať. Ale pokúsiť sa môžeme, nie? Si úžasná. Nevieš, čo to pre mňa znamená. Určite sa tvoj otec nemôže vrátiť skôr. Stavíš sa? Z Ingrid to je vždy na dlho. Ani nevie, ako nám pomáha. Chápe, že ja sa tu môžem slobodne pohybovať? Tiež sa cítim divne, ale užívam si to. Au. Tie ti tam budú úplne zbytočné. Áno, Áno. vážne. Pardon. Ja som ti iba priniesla fén. Áno, ďakujem. Tak. Myslíš, že môžem ísť? Ja si myslím, že to potrebuješ ako sol. Vieš, ako ti závidím? Ja mám trochu nervy, čo povie otec. Výhovorku už máš vymyslenú? Spím u Doroty. Ale, no, čakala som, že to bude niečo originálnejšie. Overená istota. Tým nemôžeš nič pokaziť. Keby som si vymyslela niečo záľudnejšie, tak to bude podozrivé. Jasné. No. Klamať nie je ľahké však. Mám ostať? Ja si myslím, že by si mala ísť konečne s pravdou von. Nemôžeš do nekonečna nocovať u Dorky. To je mi jasné, ale musím vymyslieť nejakú stratégiu. No, tak ju vymýšľajte. Budete mať dosť času, teda dúfam. Hlavne by sme mali ísť pre istotu. Jasné, jasné. Fén. Ďakujem. A máš to u mňa. No. Kde sme to skončili? Môžeš ma poštípať? Môžem, ale ubezpečujem ťa, že sa to naozaj stalo. Nepamätám sa, kedy som sa cítil takto úžasne. A ja musím zaloviť v pamäti. A nehovoríš to len tak zo súcitu? Uistujem ťa, že tvoje obavy boli zbytočné. Ďakujem ti. Ak mi ešte raz poďakuješ, tak vstanem a odídem. Nie, vážne. Vrátila si ma do života. Na lásku predsa nikdy nie je neskoro. A aspoň máme čo doháňať. Jedna vec ma mrzí. Sláva? No. Mám pocit, že som ho podviedol. Nerobil si nič, kvôli čomu by si mal mať výčitky svedomia. Tak Slávo si myslí pravý opak. Ivan je dospelý. Popálil sa, komu sa to nestalo. Ale takému popálenému by bolo treba pomôcť. A ja ani neviem, kde je. Podľa mňa táto skúsenosť ho iba posilní. A sú aj chvíle, kedy myslíš inak, ako pozitívne? Nepoznám také a rozhodla som sa, že pozitívne myslenie naočkujem aj tebe. Kedy začneme? Hneď? Súhlas. Ahoj, mami. Ahoj, moja. Ani som sa neohlásila, nehnevaj sa. Ale prosím ťa, ešte sa ospravedlňuj za to, že sa tu objavíš. Dáš si s nami bábovku? Nie, nerobte si so mnou problémy. Ja som sa len prišla niečo opýtať. No? Nechcem vyzvedať ani klebetiť. Ide o slečnu Karin. No čo si rozum potratila? Že sa zaujímaš o tú potvoru?
Martin sa s ňou rozišiel a myslím, že to lepšie pre všetkých. Viete o nej niečo bližšie? Otvor si internet. Budeš oči otvárať, čo sa tam o nej dozvieš. Prečo sa vlastne na ňu pýtaš? Ty ju poznáš? Je to Mirová nová asistentka, okrem iného. Čo? A tá sa nehambila tu zostať po tom všetkom? No, cundra. Ale, babi, Nechaj, ja sa rada dozviem, s kým mám tú česť. A Miro, no asistentka, čo... Ten sa z tej politiky zbláznil. Nič nového pod slnkom. Že roky ma takto podvádza. A práve s takými, ako je slečna Karin. A teraz ako keby sa zbláznil, však tuto si vodí už aj domov. Tak sa zbal a uteč od neho. Teraz? Pred voľbami, veď mu pokazím imič. No veď práve pred voľbami. Ja by som sa s ním rozviedla pred voľbami. Aby si uvedomil, že čo ti vyviedol. To sa ľahko povie. Tak je mi to ľúto, tak by som ti chcela pomôcť. Ale niečo urobiť musíš. Takto sa žiť nedá. Škoda, že si mi to nepovedala skôr. Ešte predtým, ako ste mi s nebohým otcom radili, aby som sa za ňou vydala. Poď ešte ku mne. Čo sa deje? Asi by som to nemala hovoriť. Iba si tým pokazíme náladu. Čo sa stalo? Nechceš mi to povedať? Volali z podniku. No a čo? Nemôžu tam bez teba vydržať? Vybavím ti priepustku. Bolo to vážne, Ivan. A čo sa stalo? Alebo nie komu? Vraj sa tam pohybujú cudzí ľudia. Akí cudzí? Čo tam robia? Nič viac som nezistila, len to, že tam niekto, kto tam nemá byť. Dovolíš? To som zvedavý, že ako mi to vysvetlia. Nestrácame telefonovaním čas, Ivan? Máš pravdu. Prinesieš, prosím ťa, taniere? K píci? To si videla kde? Ani keď ťa pekne poprosím? Tak čo, Marot? Lepšie? No, prestala mi trešťať v hlave. Už to považujem za malý zázrak. A už ani nefrfleš. To je obrat o 180 stupňov. Viacej som nenašiel, prosím. Ani sa nepamätám, kedy som mal naposledy teplú večeru. A ja si nepamätám, kedy som tu mal naposledy takto narvaté. Ako v MHD. No čo budeš teraz robiť? Tak na chvíľu sa tu zašijem a potom sa uvidí. Počkaj, to znamená, že keď budem potrebovať byt, budem ťa musieť na tú chvíľu vždy vyhodiť? Toto je tá dnešná novinka? Vy dvaja ste už pári? V podstate áno. Máme dosť fľaš? Je ich toľko, že môžeme fľašovať celý týždeň. Ďakujem, že si prišiel. V pohode, keď je to takáto tajná akcia, normálne ma baví robiť. Áno? Tak bež makať, kým ťa to baví. Zdravím. Dobrý. Toto čo má znamenať? Myslím, že to nepotrebuje komentár. Nemala tu náhodou prebiehať dezinfekcia? Čo je to za víno? Nie je to náhodou to, čo som vyslovene zakázal fľašovať? Vôbec ma nezaujíma, čo ty dovolíš alebo nie. A máš pravdu, ide mi o prachy. O tie, ktoré som vložil do tvojej zrujnovanej firmy. Ja skrátka veľmi chcem, aby ste vnímali, ako veľmi ste tu dôležití. Chcel si sa zbaviť Niny, aby ste mohli predať to do Lynských víno? Áno. No nič, musíme zavolať sanitku. Musí ísť do nemocnice. Peter! Čo sa preboha stalo?